Keď som toto ráno prechádzal okolo tejto brány a keď som sa na ňu pozrel, tak ma napadlo, aké je to symbolické, že je tu vonku kvetinka, veľmi pekná, zdá sa naozaj, že ju niekto aj polieva, že ju niekto pestuje, ale tie dvere sú barikáda, sú bariéra, ako symbol srdca niektorých ľudí, ktorí sú uzavretí do seba z najrôznejších dôvodov a čaká sa na niekoho, kto tú závoru dá dole, kto zámok dá dole a tie dvere otvorí a zavolá do tej tmy: príď, pozývam ťa, poď medzi nás. Ježiš v evanjeliu tejto nedele nám ukazuje, že je to priorita niekoho pozvať, niekomu sa venovať, niekoho prijať do spoločenstva. Veď pôvodný plán bol, že pôjde aj so svojimi učeníkmi do ústrania, že budú sami pre seba, so sebou, že si oddychnú, ale zrazu zistili, že sú ľudia, ktorí majú záujem o ich službu, o službu lásky, o službu rozhovoru, o službu komunikácie. A zjavne to bola priorita, pretože Ježiš hovorí, no sú ako ovce bez pastiera. Kto je ovca bez pastiera, keď to preložíme do jazyka moderného človeka? Ovca bez pastiera je človek, ktorého nikto neosloví, nikto neusmerní, nikto neupozorní, nikto nepríjme, nikto neobíme. Tak by sme to mohli povedať. Je veľmi dôležité, aby sme chodili po svete s otvorenými očami a pričinlivými rukami. Čo si oči všimnú, to by ruky mali urobiť a ústa mali vysloviť. Je v tvojom okolí človek, ktorý sa uzavrel do seba? Je v tvojom okolí človek, ktorý stále len scrolluje dlhé hodiny na telefóne? Je v tvojom okolí človek, ktorý je aj na niečom inom, nedaj Bože, závislý? Zariskuješ, že ho oslovíš? Že mu povieš príď? Príď do kostola, príď medzi nás, príď do spoločenstva? Ak urobíš tento krok viery, že oslovíš druhého človeka, o ktorom druhí možno hovoria, že je to beznádejný prípad, že je to ovca, ktorá nikdy nebude počuť pastierov hlas, neboj sa to spraviť pod vanutím Božieho ducha a ak to tak bude chcieť Boh a Boh pomaže tvoje slová, tak budeš ten, ktorý tomu človeku uzavretému, zabarikádovanému otvoríš nový svet, svet Božej lásky, svet spoločenstva lásky zomknutého okolo Pána Ježiša Krista. Leto je výborný priestor na takúto komunikáciu, na takéto pozvanie, len to chce odvahu a vieru, že ak takúto vec povieme, ak niekoho pozývame s láskou, pozývame my, ale cez naše ústa pozýva aj Boh, pozýva aj Boží syn, Ježiš Kristus.